zapla. Áno, už beží. Kamaráti, kamarátky, ahojte. Ja som doktor Mundi, dneska je ráno a ja si tu robím taký čajový rituál, hej. Pijem japonský čaj Gyokuro, obsahuje veľa antioxidantov a má perfektné účinky na moju kreativitu, sa mi tak rozjasní v hlave, keď ho pijem. Ale musím sa priznať, že trošku aj mi draždí žalúdok, hej. A čo je najlepšie, keď človek má podráždený žalúdok a z toho žalúdku potom, viete, tie šťavy, kyseliny ďalej idú do čriev, podráždia tie čreva a človek môže skončiť so syndromom podráždeného čreva, hej? No a čo je vtedy najlepšie urobiť? No, niektorí povedal, že najlepšie je dať si dietu, ale taký bežný človek, čo pracuje tak tvrdo a kreatívne ako ja, si to nemôže dovoliť, hej, že proste, že len tak si nasadiť dietu, hoci kedy sa mu zmyslí. No a preto ja vám ukážem pár produktov, ktoré tu mám, hej. Jedným z nich je Psyllium. Psyllium je indický skorocel, ktorý je úplne zázračná vec pre vaše čreva, hej. No ale Psyllium, napriek tomu, ako dobre to lieči, tak neobsahuje žiadne kalórie, takže človek zostane hladný. No a ja som sa hrabal tu vo svojej raňajkovej zostave, hej, že tu mám konopné semienka, slnečnicové semienka, ovsené vločky a zrazu som narazil na, pozrite sa, zlatý ľan. A zlatý ľan, kamaráti, kamarátky, to je zázrak. To je taká zázračná vec, ktorá nielenže uteší váš žalúdok, ale aj vylieči vaše čreva, vylieči podráždené črevo. Ak neviete, či máte syndrom podráždeného čreva, tak ja vám poviem, že 80% ľudí dneska moderných ho má. A symptómy sú rôzne, ale každopádne toto je vaše riešenie, hej. No a ja to používam tak, že môžem si urobiť vývar z toho, ale v tom vývare síce sú tie liečivé látky, ale nie sú tam kalórie. Na to, aby sa dostali tie tuky z tých semienok do vášho jedla, vy ten ľan potrebujete zomleť. No a ten ľan musí byť vždycky čerstvo zomletý, aby tie tuky neoxidovali, aby nebol horký. Takže ja vám ukážem, ja na to používam takýto hrnček, to je vlastne mlynček na kávu a ja doňho nasypem trošku ľanu, také 2-3 polievkové lyžice, kto je hladný, tak aj kľudne aj viac. Takto to proste rozmixujem. A teraz toto, kamaráti, kamarátky, je zomletý ľan. Ja si ho nasypem do misky a zalejem horúcou vodou. Tá voda je trošku horúcejšia, na Gyokuro čaj ja používam 50-60 stupňov vodu. Na ten ľan proste necháte zovrieť vodu, chvíľu necháte odstať a potom to je ready. Zalejete to a za pár minút máte pripravenú jednu výživnú zdravú kašu. Samozrejme, nejedzte ju horúcu, pretože žiadna kaša sa nie je taká horúca, ako sa uvarí. A keď toto jedlo vyskúšate, dajte vedieť, ako sa cítite, koľko vám to dalo energie a ako vám to pomohlo s vašim zažívacím traktom. Veľa zdravia v oblasti trávenia vám želá doktor Mundi. Vypínam? Vypni.